Juraj, ahoj. Serus, čau. Čau, čau. Krásny deň aj vám, priatelia. Lovu zdar. Zdar. A radi by sme vám spoločne predstavili novú unikátnu platformu pre poľovníkov, ktorá asi nemá obdoby. Juraj, vieš nám k tomu niečo povedať? Aplikácia Huntingo je tu pre všetkých nás, poľovníkov, mňa a Feriho, rovnako vás. Pre nás dvoch. Budete ju každodenne využívať pri vašich posliedkach, postriežkach. Slúži na to, aby ste sa zapísali do revíru, aby ste zaevidovali úlovok. Proste všetko, čo potrebujete každý deň. Stačí kliknúť www.huntingo.eu, zaregistrovať poľovnícke združenie a môžete fungovať. Juraj, viem si stiahnuť aplikáciu do každého mobilného zariadenia a i hneď ju využívať? Samozrejme, funguje to na všetkých smartfónoch. Stačí si stiahnuť a fungujete. Predpokladám, že je zdarma. Samozrejme. Nemá obdoby. Poďte sa s nami pozrieť, ako funguje. Poďme na to. Poďme sa spoločne pozrieť, čo všetko aplikácia Huntingo dokáže. Takže toto je domovská stránka aplikácie Huntingo. V hornej časti vidíme lunárne informácie, to znamená východ slnka, západ slnka, fázu mesiaca. V dolnej časti máme jednotlivé funkcie aplikácie. Dôležité je spomenúť ešte oznámenia od poľovného hospodára, aby ste boli v obraze, aby ste vedeli, čo sa v revíri deje. Takže prvou a dá sa povedať najdôležitejšou funkciou aplikácie sú návštevy. Tu máte jednotlivé návštevy, či už ukončené alebo prebiehajúce. V hornej časti viete pridať novú návštevu. Ďalej sú tu úlovky, tu je zoznam úlovkov. Ďalej máme plán lovu. Plán lovu nám vloží poľovný hospodár, aby sme vedeli, čo ešte môžeme odloviť v revíri. A v neposlednom rade treba spomenúť funkciu mapa, kde vidíme hranice poľovného revíru a taktiež našu momentálnu polovu. Predpokladám, že aplikácia využíva internet. Čo v prípade, ak v lese internet nemáme? Áno, mapu si vieme stiahnuť aj offline cez nastavenia. To znamená, tu si stiahneme mapový podklad na to, aby sme vedeli fungovať aj offline. GPS budeme mať stále. Áno. Výborne. Rozprával si mi ešte o jednej zaujímavej funkcii, a to ak sa priblíži poľovník k druhému poľovníkovi, vie to zachrániť život. Ako to funguje? Áno, detekcia poľovníka v okolí, nie je to povinné, môžete si to zapnúť, nemusíte. Funguje to tak, že v prípade, ak sa priblížite na menej ako 200 metrov k inému poľovníkovi, aplikácia oboch upozorní. Chcete vedieť viac? Poďme sa na to pozrieť v ďalších videách.